Dozvedel som sa, že údajne mesto má záujem o budovanie vodojemov, nádrží na vodu. Prečo mesto? Prečo to nerobí niekto, kto to má v úvodzovkách v kompetencii, teda kto sa má starať o vodu, a narážam na vodohospodárov? No, tak vodohospodári, oni vlastne, to sa už ani pomaly tento výraz nepoužíva, lebo není koho s tým osloviť ako vodohospodárov, pretože kedysi vodohospodárska výstavba skutočne mala postavenie také, že robila aj tú vodohospodárskú politiku, a to znamená, že teda aj nakladanie s vodou a podobne, proste to, čo dneska sa tak zaujímavé nazýva udržať vodu v krajine a mať jej dostatok. Áno, boli aj tieto vodohospodárske plány, bohužiaľ už dávno to nie je pravda. Ale vrátim sa znovu k tomu, že kedysi vodohospodári mali aj svoj plán a vtedy sa počítalo aj s tým, že bude aj pohroním prepojené, budú prepojené jednotlivé sústavy vodárenské, čo sa týka zásobovania pitnou vodou. Kedysi v minulosti sa hovorilo o tzv. Pohronskou skupinou o vodovode. Asi niekedy v 90. V 4. 5. sa o tom intenzívne hovorilo, potom trošku menej, ale to vlastne len tak nejak vošlo do pozadia, lebo prišlo sa na to, že teda vodovodná sieť je dobrá vec vybudovať a musí sa vybudovať v súvislosti aj s Mochovcami, lebo tie musia mať aj alternatívny zdroj pitnej vody. A prišlo sa na to, že najprv treba vybudovať tú vodnú nádrž, a tá, treba povedať, že už je hotová. Takže bola postavená vodná nádrž Turček, ktorá je teda obrovská. A dnes už ako keby sa už nikto nechcel vrátiť k tomu, že teda dobre, tak keď sme si usporiadali, že najprv teda spravíme nádrž veľkú, potom by sme mali spraviť nejakú úpravnú tej vody a potom by sme mali pokračovať teda s tým potrubím, celým pohroním až po Mochovce, teda v prípade nášho okresu Hronský Beňadík. Takže v minulosti to potrubie sa potiahlo tohto pohronského skupinou vodovodu pod Hlnú Ždáňu. Tam sa to ukončilo, pretože bolo treba v prvom rade dobudovať tú vodnú nádrž, lebo je zbytočné robiť niekde potrubie, keď zase nemáte toľko vody, koľko by ste potrebovali do toho pustiť. Tak sa vlastne skončilo pri Dolnej Ždáni. A dobudoval sa Turček, vodná nádrž, kde máme 50% nevyužitej pitnej vody, potenciálne, keď sa upraví. No prestalo sa hovoriť o pohronskom skupinovom vodovode. Čo je zlé a skutočne je realitou, že napríklad už aj v Žarnovici a aj v okolitých spádových obciach je nedostatok pitnej vody, pretože tie zdroje, ktoré boli aj tie lokálne pri takých klimatických výkyvoch, ako v poslednom období sme zažili, že tých zrážok a tej povrchovej vody je tak málo, že v takom období leta sú obrovské problémy aj teda s vlastným zásobovaním z vlastných studní. To znamená, že skutočne na jednej strane máme niekde potiahnuté potrubie, na druhej strane máme dostatok už teda vody, ktorá by mohla byť dodávaná do nejakej sústavy. No a prestalo sa hovoriť o tom pohronskom skupinovom vodovode. A tá situácia je skutočne veľmi zlá, hlavne teda čo sa týka už toho územia od Dolnej Ždáne. Pretože dokonca aj tie okolité obce, ktoré tam jednoducho mali byť aj zaradení a napojení na túto vodohospodárskú sústavu, tak jednoducho dneska nevedia, že prečo sa tam ďalej na tom nerobí, pretože v Dolnej Ždáni to je asi najväčší paradox. Tam končí nejaké potrubie z nádrže, kde je 50% prebytku vody, nevieme ju využiť, a oni majú vlastné studne a tie jednoducho buď nedosahujú takú kvalitu tej vody, alebo vôbec tú vodu tam nemajú, takže tí ľudia to už vôbec tam nevedia pochopiť. A preto ja som sa vrátil k tomu, že poďme a hovoríme o týchto veciach, a dokonca ja som už oslovil aj predsedu vlády, pretože ja som zachytil tlačovú konferenciu, kde hovoril, že predsa nie je možné, aby sme sa zaoberali čističkami odpadových vôd a neviem čím, keď nemáme vyriešenú pitnú vodu. A že bohužiaľ, že sú teda obce a dokonca aj mesta, kde už je problém s pitnou vodou.
Ten problém nastáva aj preto, pretože spotreba pitnej vody sa míňa, v prípade aj Žarnovice áno, pretože sú tzv. Priebežní odberatelia, z toho my, kam k nám vlastne prichádza voda, zatiaľ jediná, ktorá tu je, tak je z Klakovskej doliny a od Veľkého pola. Proste je to jeden vodný zdroj, ktorý začínajú už jednoducho využívať aj na celých tých svojich trasách, lebo kedysi aj tie obce prevažne fungovali, ktoré sú aj teda v území, kadiaľ ide tá hlavná trasa toho vodovodu, tak kedysi mnohé tie obce jednoducho išli na vlastných vodných zdrojoch, na malých rezervuároch, na takých tých skupinových vodovodoch, na vlastných studniach. Lenže doba prináša to, že každý chce mať ten vodovod, aj každá tá obec. Lenže tie obce ani jedna nebuduje nejaký vodojem, ani nebudovala nejaký vodojem. Jednoducho vybudovala si nejakú sieť, vodári povedali, dobre, vody ešte dosť, takže vás ešte napojíme. Výsledok je taký, že cestou sa ponapájali tieto obce, berú napriamo berú nie z akumulačnej nádrže, napriamo z potrubia berú tú vodu. A takže tá spotreba sa zvyšuje z toho pôvodného systému vodovodného, pretože skutočne sa už tam ponapájalo toľko odberateľov, že tí, ktorí sú už možno na konci, hej, ako treba mesto Žarnovica, tohto Klakovského a aj Veľkopolského zdroja, tak vlastne my už začíname takisto pociťovať to, že nastáva tu situácia, kde tie hodnoty, ktoré by mali byť k dispozícii pre taký počet obyvateľov, už sú teda na hrane a na hranici ďalšieho súhlasu stredoslovenskej vodárenskej na napojenie ďalších objektov, ďalších odberateľov. Takže, čiže už nechcú pripájať v podstate jednoducho povedané. Áno, veľké odbery už sú vlastne ohrozené, kde my nebudeme môcť pokračovať, neviem čo, vo výstavbe ďalších nájomných bytov alebo bytových domov. A samozrejme, že teda aj nejaká individuálna bytová výstavba bude mať problém, pretože mnohí dnes majú problém sa napojiť a majú problém, aj keď nie sú ďaleko, aby ich vôbec teda ešte boli ochotní zazmluvňovať stredoslovenská vodárenská na dodávku pitnej vody, pretože skutočne chýbajú nám akumulačné nádrže, to znamená, že niekde také tie ľudové podané rezervuáry, hej, a chýba nám teda aj samotný zdroj vody, pretože neviem, či verejnosť vie o tom, Nová Baňa, keby nebola bývala napojená od Brodu, tak dnes Novobansko už je úplne, úplne katastrofálne s vodou na tom. To znamená, že ešte aj Nová Baňa a teda aj tie ostatné obce jednoducho zobrali z tohto zdroja. Takže nemáme akumulačné nádrže. Zdroj už nie je schopný pokryť toľkých odberateľov priamo na trase, ktoré sa popripájali tie obce, začali si budovať tie vodovody, od nich vám popripájali, pretože v minulosti nejaká väčšia alebo širšia vodovodná sústava bola len tu v meste Žarnovica. Hej. Takže situácia je takáto a to, čo som spomínal predtým, že teda dobre, my teda už spotrebujeme toľko z týchto zdrojov a aj cestou vody, že už trpíme nedostatkom. Dobudovalo sa obrovské a nádherné vodné dielo Turček, tak poďme ďalej s tým. Tak znamená, že prečo mesto ide budovať tie rezervuáry, pretože dnes Stredoslovenská vodárenská spoločnosť, to je vlastne akciová spoločnosť, aj my sme tam akcionári. A oni tieto veci, alebo treba s prípravou takýchto vodných stavieb, ako sú rezervuáry, oni zaradiajú do investičného plánu a postupne to zaradiajú. Takže my takisto to chceme budovať postupne. Hej. To nie je o tom, že naraz sa ideme pustiť a ideme budovať nejaké rezervuáry, pretože ten mechanizmus funguje tak, pokiaľ oni to dostanú do investičného plánu, tak oni nám to potom môžu aj refundovať. To znamená, že my to vybudujeme a akciová spoločnosť to odkúpi, ale musí to mať v investičnom pláne. Chcel som sa len opýtať, teda, že ste sa vy, myslím teraz ako mesto, rozhodli ako spolu akcionári,
podarí vybudovať spolu s peňazí tejto akciovej spoločnosti, alebo mesto ako samostatný zdroj financií, teda na financovanie týchto, a potom to teda predáte v úvodzovkách. Áno. Áno. Toto je presne ten model, pretože tak či tak sa to musí dostať do majetku tej stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, lebo tá prevádzkové práva vlastne postúpila Veoli. To znamená, že zase to niekto bude musieť prevádzkovať, to je tá stredoslovenská vodárenská prevádzková, čo je vlastne Veolia. Oni to budú môcť prevádzkovať, ale oni môžu prevádzkovať len to, čo má v majetku a v majetku. Hej. Môžu byť aj také mimoriadne veci, že treba z niečo sa im dá do výpožičky, ale majetkoprávne a finančne sa to dá vyriešiť len cez stredoslovenskú vodárenskú majetkovú, tam, kde sme akcionári. Tak preto my s nimi rokujeme, že prvý vodojem by sme vybudovali a prvé rokovania sme už mali, máme už za sebou, by sme vybudovali v časti Žarnovická huta. Ja to môžem ukázať aj na mape. No a jedná sa o to, že tento vodojem, ktorý by sa vybudoval na trase, ktorá ide od teda celej Klakovskej doliny a od Veľkého pola, tak vlastne tá trasa ide tam, to, kde vlastne sú už existujúce vodojemy, hej, ktoré sú na tejto trase, ale my by sme potrebovali posilniť práve a akumulovať v tejto časti v Žarnovickej hute, pretože my v novom územnom pláne chceme zaradiť týchto vyše 20 hektárov ako územie vhodné na individuálnu bytovú výstavbu, kde vlastne individuálna bytová výstavba by bola prepojená cez ulicu Slobody so Žarnovickou hutou, a preto bude potrebné malý taký rezervoár, ako sme sa rozprávali, vybudovať v tejto časti. A čo je veľmi dôležité, takže aj výškové, aby boli rovnako prepojené, lebo vlastne tie rezervoáry fungujú ako spojité nádoby. Takže niekde v týchto miestach, kde mesto je vlastníkom týchto pozemkov, ktorých je vyše 22 hektárov. Okay? No ale rozprávame sa o množnom čísle, čiže ešte niekde sa ide budovať? Ďalšie? Áno, to druhé rokovanie je v súvislosti s tým, že bude potrebné pre rozvoj mesta ešte ďalší takýto zdroj, ale ten už bude potrebné budovať v súvislosti aj s tým pohronským skupinovým vodovodom. Predpokladá sa tu na Gremenici, podľa pôvodných zámerov vodohospodárov v týchto častiach, ale to je v súvislosti aj s dobudovaním a doriešením investícií v priemyselnom areáli a samozrejme aj v areáli Pozany, kde je pripravená tá bytová výstava, pretože začiatok tej bytovej výstavby nie je nejakým spôsobom ohrozený, ale postupne sa musí vyriešiť tento druhý vodný zdroj a samozrejme, že napojený už na tú pohronskú skupinovú vetvu, o ktorej sme sa rozprávali, že končí vlastne to potrubie v Dolnej Ždáni. A teraz ešte k tej postupnosti. To znamená, že tento menší rezervoár by bol v tejto lokalite, ktorú som ukazoval, a ten väčší, to by bolo až následne ďalšie riešenie. Ten teda by mal byť v priestore, teda, ako sa hovorí, na Gremenici, v tej časti, ktorý by mal byť oveľa väčší a mal by už definitívne zabezpečiť tzv. Akumuláciu vody pre potreby ďalšieho rozvoja v meste Žarnovica ako takého, pretože skutočne je nedostatok nakumulovanej tej vody a tieto rezervoáry, hej, ktoré momentálne sú k dispozícii, už nevedia poskytnúť tzv. To Q maximálne, to množstvo maximálne, ktoré sa vypočítava podľa ich tabuliek. To som sa vlastne až pri týchto detailnejších rokovaniach dozvedel, že to sú také tie hodnoty, ktoré je potrebné dodať v určitom momente pre určitý počet tých odberateľov, pokiaľ to bude potrebné a mať to k dispozícii akumulované v týchto vodných nádržiach. Preto hovorím, že ten druhý vodojem, to je v súvislosti zároveň aj s dobudovaním toho pohronského skupinového vodovodu, respektíve pokračovaním, lebo tento vodný zdroj, ktorý je z Klakovskej doliny, by už nepostačoval pre takú spotrebu, ktorá bude do budúcna
potrebná, aby bola k dispozícii pre ďalší rozvoj mesta, pretože skutočne nie je to sranda ďalších možno 300 odberateľov na tej Pozane. A samozrejme, že aj v tom priemyselnom areáli v Pregleke ďalej budú pokračovať tie investície tak, ako pokračujú, takže aby skutočne aj ten areál sa využil, aby teda celý ten zámer tam bol zrealizovaný, aj tá bytová výstavba, teda komplexná bytová na Pozane a individuálna bytová tam, kde som ukazoval vlastne medzi Žarnovickou Hutou a Žarnovicou, tak aby tá individuálna bytová výstavba bola prepojená a samozrejme, že aj s takýmto rezervoárom pre tú individuálnu bytovú výstavbu, pretože už v súčasnej dobe v Žarnovickej Hute taktiež je problém, aby sme dostali súhlas a aby aj tí ľudia, ktorí tam majú záujem niečo si vybudovať alebo stavebnom konaní stavať, aby boli napojení na tento vodný zdroj. Aby som to uzavrel, jednoducho my pristúpime aj sami k týmto riešeniam. Pri tých pracovných rokovaniach sme si so stredoslovenskou vodárenskou majetkou, kde sme akcionári, sme si tak nejako zhruba načkrtli ten postup, lebo my napríklad sme vybudovali ďalšiu vetvu vodovodu v Žarnovickej Hute v súvislosti s výstavbou tých bytových jednotiek tam. Tak tam sme vybudovali ďalšiu vetvu, ale my z minulosti, neviem ako sa stalo, ale to je už dávna minulosť, to je niekde nejakých 15 rokov možno, tam bola ešte jedna vetva vybudovaná, ktorú mesto ani si nenaviedlo do majetku a zrovna to dali do výpožičky stredoslovenskej vodárenskej prevádzkovej, takže v prvom rade sme si to naviedli teraz do majetku, spravili sme si poriadok trošku v majetku a táto ďalšia vetva, ktorá na to nadväzuje, tak ako celý ucelený celok, ktorý už máme v majetku, tak to chceme odovzdať stredoslovenskej vodárenskej za úhradu. Pokiaľ by sme dostali za to uhradené od stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, tej akciovej, o ktorej sa bavíme, tak tieto peniaze by sme chceli použiť na ten menší vodný zdroj, ktorý by sa týkal v tej lokalite medzi Žarnovicou a medzi Žarnovickou Hutou, kde chceme pripraviť tú individuálnu bytovú výstavbu. A keď by sme za tieto peniaze vybudovali tento menší rezervoár, hej, tak ľudové používané, aby ľudia tomu rozumeli. Tak ten, keď by sme vybudovali, tak zase by sme sa pokúsili na základe toho, že to dostaneme do investičného plánu, znovu by sme sa pokúsili za odkup predať stredoslovenskej vodárenskej majetkovej, kde sme akcionári. A znovu tie peniaze, ktoré by sme znovu získali za tento vodný zdroj, by sme znovu dali do projektovej dokumentácie, do toho už väčšieho vodného zdroja, vodného rezervuáru, ktorý by mal byť napojený už na ten pohronský skupinový vodovod. S tým, že tam by sme sa už dohodli možno aj tí väčší investori, ktorí sú, lebo napríklad aj tí, ktorí stoja za tým projektom na Pozane, oni prejavili záujem, že skutočne pokiaľ by mali sami riešiť vo vlastnej réžii takýto vodný rezervuár, tak pre nich je rozumnejšie v budúcich zmluvách sa dohodnúť na spolufinancovanie, na určitej miere spolufinancovania tohto rezervuáru. Ale samozrejme, že medzi tým musí byť tá iniciatíva dotiahnutá do úspešného konca, o ktorom som hovoril, že aby sa pokračovalo s tým pohronským skupinovým vodovodom z vodnej nádrže Turček. Mm-hmm. Kedy predpokladáte začať, alebo skôr ma zaujímalo, kedy to plánujete spustiť teda? My chceme s touto iniciatívou, čo sa týka tej IBVčky, my sa chceme pustiť do toho v priebehu budúceho roka. Dnes si chceme, tento rok si potrebujeme vysporiadať tie veci, o ktorých sme hovorili z minulosti, kde máme nejaký ten vodovodný rad, kde stále máme majetku a chceme ho odovzdať. Takže tento rok by sme si chceli vysporiadať tieto veci so stredoslovenskou vodárenskou. Budúci rok by sme sa chceli pustiť do prípravy projektovej dokumentácie a uvidíme teda, ako by sme sa dostali, pokiaľ by nám bola refundovaná táto prvotná investícia, tak či by sme sa už pomaly nepustili aj do tej výstavby toho menšieho vodojemu. S tým, že ale zároveň chceme mať už schválené v územnom pláne definitívne túto individuálnu bytovú výstavbu v tejto lokalite. To znamená, že aby to malo zmysel aj do budúcna budovať ten rezervuár a preto tieto kroky jeden na druhý nadväzujú. To znamená, že my medzi tým už rokujeme, na budúci rok by sme sa, až to pôjde dobre,
pustili do toho menšieho rezerváru. Samozrejme, medzi tým musíme mať schválený zastupiteľstvom ten nový územný plán, ktorý nám rozšíri toto zastávané územie. Ľudové povedané intravilán, hej. Tomu skorej budú ľudia rozumieť, kde bude určené na tú individuálnu bytovú výstavbu, kde by sme to chceli teda prepojiť aj s tou Žarnovickou hutou do budúcna a musí tam byť tá pitná voda. Bez tej vody jednoducho sa to nedá robiť, takže my to chceme takto postupne týmito krokmi zabezpečiť, aby fakt sme nemali len na papieri nejaké územie, kde bude možné podľa územného plánu stavať, ale že tam bude aj pitná voda, pretože tam, kde nie je pitná voda, ako je problém. Ja si myslím, že pokiaľ sa nám podarí vyriešiť to, čo som o tom spomínal niekedy do roku 2022, tak si myslím, že nebude problém, aby sa pokračovalo plynule s výstavbou aj na Pozane a plynule, aby sa pokračovalo s investíciami aj na Prekleky. Pretože na Prekleky teraz, teda v tej bývalej Prekleke, v tom areáli, tam teraz sú posudzované ďalšie zámery na drevovýrobu. Je tam zámer vyrábať z masívneho dreva okná, dvere, proste vrátiť sa znovu k takej tej typickej drevárskej výrobe, dokonca tie sendvičové panely, ale teda už novými úplne technológiami aj iným spôsobom robená taká tá drevovláknitá izolácia, ktorá by sa mala na to používať. Vlastne z toho zámeru, ktorý deklaroval ten investor, tak vyplýva, že aj tam ďalej chce pokračovať s takýmto charakterom výroby, ktorý pri určitom počte zamestnancov takisto bude potrebovať mať zazmluvnenú dodávku pitnej vody a to už by mohlo byť do budúcna ohrozené. Takže taktiež aj tí investori, ktorí sú potenciálni tam v tej Prekleke na tieto ďalšie zámery, ktoré chcú tam zrealizovať, tak sa vyjadrili taktiež, že by boli ochotní spolufinancovať ten väčší vodojem, o ktorom sa rozprávame, v tej lokalite na Gremenici. To znamená, lebo to bude rádové aj trojnásobná investícia minimálne oproti možno až štvornásobná oproti tomuto menšiemu vodojemu. Ale zároveň hovorím, musí byť ešte dodržaná tá podmienka, že ten pohronský skupinový vodovod bude pokračovať ďalej. Takže budeme aj v tej iniciatíve pokračovať. Ja som zvedavý, odpoveď už prišla aj z úradu vlády, že jednoducho tá žiadosť bola poverená, kde vlastne k tejto žiadosti a k tejto požiadavke sa pripojili všetky obce, ktorých sa to týka od Dolnej Ždáni až po Hronský Beňadík. Takže dúfam, že nás je dosť na to, aby si to všimli a aby aj tomu venovali dostatočnú pozornosť. Takže dúfam, že sa posuneme ďalej. Jednoducho je to tak vážny problém, kde budeme musieť v tomto našom nejakom úsilí na tie ústredné orgány pokračovať a skôr ho stupňovať, tak aby sa to zrealizovalo. Všeobecný nejaký taký zámer je, aj snaha je Stredoslovenská vodárenská taktiež. Oni nám dali na vedomie, že áno, takisto konajú vo veciach. Sami sa obrátili na úrad vlády, na predsedu vlády. Sami sa obrátili Stredoslovenská vodárenská, tá majetková, o ktorej sa rozprávame, tak sa obrátili aj na ministerstvo životného prostredia, takže nám poslali aj kopie tých listov, že nie sme sami v tom, kto chce v týchto iniciatívach pokračovať, pretože sú si toho vedomí, že keď už také vodné dielo bolo vybudované, ako je Turček, tak mali by sme všetko preto spraviť, aby prinášalo aj užitok všetkým ľuďom, aby jednoducho nestradali také základné životné potreby, ako je pitná voda.